Triedna kniha 5B. Triedy, ktorá má už 3 roky po sebe najviac vymeškaných hodín na celej škole. Je to kniha, ktorá rozhodne, či budú žiaci môcť pristúpiť k maturite, alebo budú musieť opakovať ročník. Ale čo ak o tom už rozhodnuté bolo? Na Stuškovú? Nie, ten Spárok. No? Triedna nepríde na Stuškovú. Čo? To myslíš vážne? Hej, vravela mi to kapitánová a nechce sa s nami ani rozprávať. Dobre, ale čo teraz budeme robiť? Nemôžeme organizovať Stuškovú bez Triednej. No, bol by to jeden spôsob, ale nebude to najľahšie. Vedeli sme sa vúpať do mysle a zistíme tak, prečo sa rozhodla neprísť. No a potom by sme vedeli zmeniť to rozhodnutie, aby nakoniec na Stuškovú prišla. Fú, kamo, to znie trošku pofiderne, ale neostáva nám nič iné, len ti veriť. Neboj sa, už nikoho poznáme. Idem sa s ním porozprávať. Nech sa páči. Viem, že to už nerobíš, ale potrebujem tvoju pomoc. Plánujeme niekto do mysle a ty máš v tejto oblasti najviac skúseností. Tak a o čo sa jedná? Naša triedna sa rozhodla, že nám nepríde na Stuškovú a musíme zistiť prečo. No, rád by som vám pomohol, ale už som s tým prestal. Vlúpanie do mysle je veľmi psychicky náročný proces a po dlhých rokoch robenia už to nezvládam. Nedokážem to už viac robiť, prepáčte. Tak, ak si to rozmyslíš, tak vieš čo znáť. No čo? Nemôžu nám pomôcť. Musíme to zvládnuť sami. OK, tak idem zvládnuť. Toto je Sandra, právnik našej skupiny. Jej prípady vždy končia víťazstvom. Raz vysvetlila zákon tak jasne, že si súdna sieň len tak zatlieskala. Protistrana to stále spracúva. Naša Sophie, expertka na všetko týkajúce sa lesa. Na poslednej expedícii vynašla spôsob, ako prepravať vodu v prasknutej fľaške. Ach jaj, Tomáš. Ak vás zaujíma, prečo som ho vôbec volala, ani sama neviem. V skratke, Tomáš je chodiaca kalkulačka, čo rada cvičí. Toto je Betka. Chemička, ktorá už 3-krát získala Nobelovú cenu za chémiu. Jej laboratórium horí tak často, že hasiči už zdravia menom. Majka.
náš rytier na bielom koni. Tanec je jej druhé meno, no má však aj tretie. Šerm. Hovorí sa, že keby žila v stredoveku, Skároš by bol centrálna mocnosť. Toto je Zuzka. Pamätáte si, ako vykradli Louvre? Presne vtedy chýbala. Náhoda? Nemyslíme si. Livka. Naša akademická strela. Škola jej problém vôbec nerobí. Je taká múdra, že aj samotný ChatGPT si k nej chodí porady. Toto je Barry. Hovorí sa, že športovci majú svaly, no žiaden mozog. Mišo tento stereotyp s radosťou búra. Vyzná sa do biznisu, atletiky a oblieka sa, ako by točil milióny. Adam. Kvôli svojim bojovým schopnostiam a šarmu ho najskôr uvidíte v Bollywoode hrať Jamesa Bonda. No zároveň je jednoducho veselá kopa. Náš Miško. Celý rok žije v Baba hoteli. Cez leto sa rozhodol stopovať s kamarátom a dostali sa až do Popradu. Barcelony. Vlak, ktorým išli, smrdel ešte týždeň potom. Toto je Samo. Vášnivý počúvač hudby, čo má tak trošku problém so sluchom. Okrem toho, že má stále na sebe slúchadlá, pracuje na výrobe svojich vlastných. Vanessa a Valentína sú skvelé duo. Dostanú sa úplne všade. Ak ste sa niekedy zamysleli, prečo má Slovenská sporiteľňa dvojfázové overenie, oni sú dôvod prečo. No, a toto som ja, Klára. Vo voľnom čase rada čítam a pozrite sa, toto je moje dieťa, aká je zlatá. Čiže ako už niektorí viete, triedna nepríde na tú školu a fakt musíme zistiť prečo. No a vlastne môžeme to robiť tak, že sa dostaneme do jej podvedomia a uvidíme, čo ju k tomu viedlo. Však to sa nedá. Chill. Pozrite, ono to úplne funguje. No počúvajte, v podstate, keď človek zaspí, tak jeho podvedomie preberá kontrolu a my budeme tí, čo budeme s podvedomím komunikovať. Takže budeme počúvať, čo hovorí zo sna? Nie, čo si, my iba normálne pôjdeme do toho sna, hej, a tam v podstate získame všetky informácie, ktoré budeme potrebovať a budeme mať prístup ku všetkým myšlienkam a spomienkam z podvedomia pani Šelky, hej. A na čo si musíme dať veľký pozor je, že každá postava je z podvedomia pani Šelky, takže keď sa rozprávate s nejakou postavou v sne, tak to znamená, že sa rozprávate v podstate s pani Šelkou. A na to si musíme dať extra pozor, že by nás neodhalila a nezistila, že sme v jej sne, pretože vtedy my si ja zlyha. No tak, poďme na to. Má tam byť 25% sevofluránu. Nemá tam byť 25% sevofluránu, to je dávka pre koňa a toto nie je sevofluránu. Bože, Tomáš, je to dobré. Není to dobré, fakt to není dobré. Tak mi povedz, čo tam mám opraviť. Musíme to preškalovať. Bože, ja som chemik alebo ty? Ty si chemik a ja mám pravdu. A ako chceme odniesť triednu? Neboj sa, to sme už vyriešili.
Stretneme sa tu dnes v noci. Tak keď máme učiteľku, môžeme ísť do sna. Učiteľka si predstavuje svoju triedu prázdnu. Musím ísť za triednou. No, to bude zaujímavé. Zuzka, počúvaj, ja viem, že tvoji žiaci dnes neprišli na hodinu, ale ja som ich v škole videla. Tak čo ste našli? Našli sme prázdnu triedu. To musí byť dôvod, prečo nepríde na stúžkovú. Našli sme tam aj krabičku z Londýna, musí to s tým niečo mať spoločné. Začal som proces zloženia myšlienky. Viem, preto som prišiel. Klára mi už o tom všetko povedala. Takže, zmena plánu. Ideme vložiť myšlienku. To znamená, že musíme vložiť do učiteľkynej mysle nápad, ktorý v skutočnosti nikdy nemala. Takže pôjdeme postupne, do viacerých snov. Čo tým presne myslíš? Poď, vysvetlím ti. Nevadí. Ďalšia zastávka Londýn. Majka, Sandra, ideme na to. Poďme. Tak poďme na to. Sandra, ty poznáš Londýn, ne? Poznám Londýn, ale určite nepoznám hlavu triednej. No aký je plán? No, teraz hľadáme stopy. Každý jeden detail je dôležitý, čiže si všimajte všetko okolo seba. Prepáčte. Je toto Baker Street? Áno je. Hľadáte niečo? Stopy. Poďte dnu. Takže, s čím vám môžem pomôcť? Počuli sme o zmiznutí 5. B triedy a chceli by sme ich nájsť. Viete o tom niečo viac? Počul som o tom a za to náhodou tiež vyšetrujem ten istý prípad. Neviem prečo, ale strašne ma to vytočilo. Tiež to vyšetrujete? Dalo by sa tak povedať, no chýba nám jedna veľmi dôležitá stopa. Prečo by som vám pomáhal? Na toto nemáme čas, my to fakt potrebujeme hneď teraz. Nie som si istý, či vám to pomôže, avšak našiel som toto. V tomto kufriku je všetko, čo hľadáte. Musíte ho však najprv otvoriť. No shit, Sherlock. Ešte počkajte. Ak sa chcete dozvedieť viac, skúste sa obrátiť na Scotland Yard. Tam vám možno budú vedieť pomôcť. Ďakujeme.
Ak mi ten kufrík nedáte, tak vás zabijem. Nedám ti ho. Skús to otvoriť, ja ich zdržím. Jak mám ja toto otvoriť? Jak sa to otvára? Jak to mám otvoriť? Aha. No čo, stihol si? Hej, našiel som záložku do knihy. No, to znamená, že ďalšia napoveda bude na mieste, kde je veľa kníh. No. Hej. Jasné, prečo mi to napadlo hneď? Poďme sa pozrieť na miesto, kde učiteľka schováva všetky svoje prečítané knihy. Vieš, čo to bude za horor? Tam ich musí byť strašne veľa. No a presne preto budeme potrebovať niekoho, kto sa v knihách naozaj vyzná. No tak poďme na to. Viete čo? Idem do anglickej sekcie. OK, poďme opačným smerom. OK. Kto sa na nás pozerá? Poďme sa skúsiť spýtať. Prečo? Dobrý deň, vedeli ste To... Ten, koho hľadáte, tu je? Aj nie, je tu však časť jeho duše, ukrytá v príbehu, ktorý zložil. Napísal s fľaškou whisky. Na stole a perom v ruke. Jeden deň pil čaj v Paríži. Druhý mu šípy. Guľky lietali nad hlavou. Tretí sa ženil. Dokopy 4 krát. 4 krát. No hovorí sa, že bol tak trošku stratený. No, čo si o to myslíš? Musí to byť spisovateľ, ktorý prežil vojnu. Žil nejakú dobu v Paríži a mal 4 manželky. Ale čo znamená, že bol stratený? No jasné, bol súčasťou stratenej generácie. To musí byť určite Hemingway. OK, no ale čo teraz s tým Hemingwayom? Naozaj neviem. Viem, kde máme hľadať. No, pozrite si. Zasním túto knižku a tam sa otvoria tajné dvere. Aha, mám ho. Puta? Tak čo? Čo ste našli v jej archíve kníh? No, je to komplikované, ale skrátke, našli sme puta. Takže pôjdeme do najviac chránenej časti jej mysle, a to je väzenie. Nebude to však ľahké, pretože je to väzenie a naozaj najviac chránená časť a musíme zabiť ostražitý. Ak je to teda tak, na toto budem potrebovať niekoho, kto sa vie vlúpať úplne všade a niekoho, kto je silný a nepremožiteľný ako skala.
Fú, tam je minimálne 30 strážnikov. Čilec, to zvládneme. Kde je tá celá so spomienkami? Viem, ale nepoviem. Kámo, okamžite nám to povedz. Dobre, však sú tam v trezore. Treba zadať kód do počítača, ale ten už neviem. Aké to môže byť heslo? Skús dátum narodenia Shakespearea. Správne. Tak dátum našej stužkovej 22.11. AB Stuart sme v koncoch. Čau. To bolo úplne ľahké. Trieda sa prebudza! A ako vlastne funguje to vloženie myšlenky? Takže prvá dôležitá vec, čo musíme vedieť, je, že pri vkladaní myšlienky nemôže triedna vedieť, že sme to spravili my, musí si myslieť, že to bola jej vlastná myšlienka. Toto vlastne spravil Mišo, keď vošiel do sna triednej ako kapitánova a povedal jej niečo, čo spôsobilo u nej spochybnenie vlastnej myšlienky, ktorú mala predtým. No a čo potom? Myšlienka sa potom začne rozvíjať, a to až do takých rozmerov, že človek, tá naša triedna, začne sama pochybovať o vlastnej myšlienke. Oni teraz vlastne šli do Londýna a predpokladám, že presne to sa stane. Budú tam veľké náznaky pochybovania. Počuli sme o zmiznutí 5. B triedy a chceli by sme ich nájsť. Viete o tom niečo viac? Počul som o tom a za to náhod tiež vyšetrujem ten istý prípad. Neviem prečo, ale strašne ma to vytočilo. Tiež to vyšetrujete? No a ako presvedčíme triednu, že sme v tej triede naozaj aj boli? Nepresvedčíme. Jednoducho vložíme myšlienku o tom, že ona bola v zlej triede. A to plánujem spraviť. Keď bude dobrá chvíľa, vložím podnet do jej hlavy o tom, že ona sa nachádzala na zlom mieste, nie my sme neboli v škole. No a nakoniec, na zakončenie tohto celého procesu, už potom len musíme vymazať pôvodnú spomienku.
Tak čo, podarilo sa ti to? No poďme, šup, senky, tance, poďme na stup, cvičiť. Ja fakt neverím, že to vyšlo. Hovoril som ti. Wow.